Zaujímalo niekedy aj teba, aký je najlepší obal na telefón? Mňa to nezaujíma, ja idem domov žratý. Tá ešte na to poďme pozrieť spolu. Tá už keď si taký žvedavý, tá isto si všimol, že Mobile Fox je súčasť našej rodiny už nejaký ten čas. Obaly majú zaujímavé, štýlové, ale aj hokejové. Not today, Satan. Not today, šatan. Ach, ten humor, ten občas mám, ale keď ide o ozajstné nápadité nápady, v tom oslovujem ozajstných odborníkov. Ním je aj Mišo z dielne Bakery Bots, ktorého som ku kreatíve prizval, keďže ako ste asi pochopili, Bača bude mať vlastné Mobile Fox obaly. Vymysleli sme spolu s Mišom aj novým priastkom Zuzou absolútne top dizajny, ktoré asi často na obaloch telefónu nevydať. Ani sme sa nenazdali a bolo dokonalé. V novej bačovskej sérii nájdete trefné kúsky a myslím, že si na chuť prídu všetci, keďže sme doslova využili plný obalový potenciál. Pozornosť by som však upriamil na tento skvost. Vlajkovú loď mojej kolekcie, obal so spoločenskou prstovou hrou Twister. Aby však bol hrateľný, musíte sa chopiť manuálnej práce a vyrobiť si pomôcť. Dámy a páni, keďže nemám rád obyčajné a všedné veci, pokúsil som sa vyrobiť pre vás niečo unikátne. Verím, že sa vám obaly páčia a zadovažite si takéto, aby ste mohli svoje hravosti uvoľniť priestor vždy a všade. A nezabudnite pozrieť aj ostatné obaly z kolekcie.